Na starý vázenkrát a vítajte u ďalšieho dielu Mafia, ktorá je Mafia jednotka a my si zahráme u ďalšieho dielu a vítajte u ďalšieho dielu a je to ďalší diel a ideme na to a dáme si biežnú rutinu a som nejako naspidovaný, lebo som pre chvíľku som vypil Pepsi, ďalšie Pepsi, potom 7up a potom pizzarožky a chlebičky. No, ja tak kašlem a ideme. Až se vrátíš, promluvíme. No ja sa nevrátim, na to zabudni. Pauli, uhni. More, ty. Čo je? A ideme vonku. Počkaj, ktoré dvere? Á, dáme tie prvé. Čo je? Nejaké flašiky. A Ralf je tu, no tak ale idem za týmto, za Vincenzom. A ideme na do. Ideme na do. No, čo to máš? Čo máš? Ahoj, Vincenzo. Potřeboval bych nějakou bouchačku. Bouchačku ty chceš, no. Zdravím tě, Tome. Stačilo by ti tohle? Stačilo? Čo mi chceš koľko to dať? Vtáka, či čo? To čo je? To je pištoľ? To je... Jasně, dneska ji stejně nepoužiju. To je vodová, to je na vodu. Daj mi ten samopal. Lebo Mariňákov zavolám, dávaj si bacha. Mariňákov zavolám, guleť ti rozbijú. Svieti slnko, paráda. Ideme za Ralfom, no, tak ideme. Nazdar, Ralfe. Jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fáro. No, dal jsem dokupy to, co si posledně přivez. No, to určitě. Dobrá mašinka, Tome. Není zač. Má skoro 60 koní a jede slušnej 120. Má 4stupňovou převodovku a posilovač brzd, prostě paráda. Taky jsem koukal, jak by se dal co nejlíp otočit. S tímhle jsem taxikařil, do toho se umím dostat, Ralfe. Dobře, pak tady mám ještě jeden kousek. Má nějakých 40 koní a jede skoro 100. 100, ty vole. To je 3 hodiny. Ty kokos, keď sa vykeca. Nebudu tě teď moc zdržovat to. Aj mi cigaretu. Radši už běž, práce nepočká. No, chod pod perinou. Není to žádný zázrak, ale na dobrý pojíždění to stačí. No, jasně. Do něj se dostaneš snadno. Stačí si vzít tady tu věcičku a tadyhle strčit, chvilku tam s tím štourat a jak to cvakne, máš vyhráno. Máš vyhráno. Je to úplně jednoduchý. Dík, Ralfe, to se bude hodit. No a vieme, čorn toto. Čo toto je? To čo je? To je auto? Fuj. Si berem toto, to je krajšie. Ideme na to, jedeme na to. Čaute. Sakra, myslím, že někdo má jet se mnou. Bože, Pauli vyhráva! Za to dostávaš medailu. Haha, som druhý. Bože, to je čo? On mi rozbil okno! Mariňákov zavolám. No, nastup. No, a on celý z druhej strany, no. Ja to kašlem. To dlho načítáva. Zase. Neviem prečo. Vôbec neviem prečo. Teraz s tým kufríkom. Kvôli čomu ani žiadna hudba tu není. Nič. Ty vole, nejaký prázdny z boku. Žiadnej koruny. No, už sa to načítáva. Konečne. OK, nejdřív pojedeme do jedné restaurace na Central Island. No ty koky, na Central Island. A ja to nenabúram. Počkajte, trošku si stíšim zvuk, lebo... Tak, lebo tu mám skoro mi to... uši rozbije. Woo! Sorry. Woo! Ups. To je tunel. To je divné. No. A jedeme 120. Hoši. 60. No, tak to asi viac nepôjde. A ten sa ešte prevrátil, toto zabil.
No a my ideme dať takto drift. A jebe. No. Nikto nemá také pekné auto, no tamten má moje, ale pohodička. A. A žijeme, ne? More. Oni. Daddy, to je ono. Daddy, to je ono. Pojďme. Audi. Počkaj, ako sa postavím? Hej. A mňa to nebaví. Nebaví, teba to baví stať? Fuj. Že ťa to ešte aj baví. Počkaj, babka. Babka. Dejte mi pokoj. Ty, aká si malá. To čo mám dverami? Opravíme. Lepšie ako Ralf. Hele, mám nový boty a pěšky rozhodně nepůjdu. Veď mám také isté. No a my ideme. Čaute. To je nástup, no. Do Hobokenu, do baru Pompeje. Jdeme do Hobokenu. Sorry. A električka. Ani v Bratislave také není. Rebel. Do prdele a policajti pred nami. To není dobré. Musíme ich se část. Do ryti. A ďalší policajti. Teda dvojnásobný, ty kokos. Wow, to ich máknem, to je ľahké. No. Ty magor. Postřílejte je. No. Som zvedavý, že či to stihnú. No. Ha, policaj to už asi nestihne. No čo bľačíš? Počkajte. Dobre, môžeme ísť. Dobre. Ježiš, to čo je za hudbu? Vôbec sa mi nepáči, čo je to? Prdele, ďalší policajti. Tady to je, zastav to. Tady to je, zastav to mi. No už nemá tu kabelku, no. Čo ty tu vidíš furt? Auto? A to nie auto, to je buranie. Zase si toto pobucháme. No, som zvedal, čo bude nejaký bug. No minul to bol taký bug, že na zemi ležal. Je taký magor. Som zvedavý. Si nemyslíš, že budu bět? No ale zase nič. No tak ideme na to. Štartujem. A teď se pojedeme provětrat na venkov. Jedeme do Kárkova motelu za mostem. No ideme na motel. Neviem ako vy, ale ja si myslím, že ľavá strana je nejak trošku obitá. Ale táto pravá strana je trošku obuchanejšia. Ja som to nebol.
Som vedel, čo vyjdem. Ja si verím, že to vyjdem. Ja to vyjdem! Minule som to nestihol. Ani nevytiahol a zrazu... Ďalší policajti, no. Náňaj si ma. No, paráda. Čo s tým mám ja? Nič. Aj tak budem v ďalšej misii, aj tam nebudete. Chvála Bohu. Teším sa na to. Paráda. No, už ma aj chcete zatknúť. No vy ste iné Mary. Vy ste iní Mariňáci. No už im pomôžeš potlačiť. Hoši. 60. Tu a dvojčky. Ešte do seba nabúrajú. Vedľa seba sú. Jeden prebieha prvého a druhý prebieha druhého. Ideme na to.